Tak, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. A dneska si ukážeme, ako spraviť takú veľmi jednoduchú vec. A to je, ako zmeniť ikony na foldroch. Takže ja mám malú ukážku tuto dole vpravo, tuto. Tu som si dal takéto ikony pekné, aby som to lepšie vyznal. Napríklad ako aj tu. Tu som si dal smetný kôš. Alebo tuto hore, tiež. No a ideme si ukázať, ako som to spravil. Takže je to veľmi jednoduché, stačí dať práve tlačítko, vlastnosti a tuto dať customize, dať change icon alebo zmeniť ikonu a tuto si môžete vybrať hociaké ikony, ale ja tam tieto nemám. Takže ja som si dal browse, dal som si downloads a tu už mám taký folder ikony a tuto všetky mám. Ale ideme si ukázať, ako získať tieto ikony. Takže tu mám takú dobrú stránku, tuto, a tuto sú všetky ikony, no nie všetky, ale sú tu rôzne ikony, ktoré si môžete stiahnuť. Je tu zopár pre Android, nejaké filmy, Santa, také veci. Takže tu si vyberete nejaký pack, ja práve používam tento. A tuto máte všetky ikony, ktoré tam sú v tom. Takže tu si nejakú vyberete, napríklad, ja si vyberiem mobil. A tuto hore dáte toto tlačítko ICO, alebo ICO, tak, kliknete na to. Teraz sa vám toto objaví, uložíte si to. Dáte uložiť. Tak, teraz sa vám to stiahlo. Pôjdete tam, kde sa vám to stiahlo, takže downloads. Tak a tuto mám, ja to dám do mojho folderu ikony. Tak a tuto je. Teraz je to jednoduché, stačí dať to práve tlačítko, customize change icon, browse a tu je tá ikona. Dáte len toto, je tu táto, ups, tak a dáte apply a ok. Jak vidíte, máte túto ikonu. Niekedy to nefunguje, že sa vám nedá zmeniť ikona, že stále aj keď to zmeníte, budete mať tú základnú, tak stačí, ak je teda niečo v tom. Tak je to prázdno, tak to musí fungovať. Ak nie, no tak len vytvoríte novú a tak ďalej. A teraz si poďme ukázať, ako napríklad vrátiť do normálnej ikony. Tá, čo tam bola predtým. Takže je to ľahké, dáte zase zmeniť ikonu. A ak tu toto nemáte, ale ja toto už automaticky mám, tak pôjdete do počítač, lokálny disk, Windows. Tuto si vyhľadáte System 32 a tuto si vyhľadáte Shell 32, na to kliknete a už sa vám to otvorilo. A tuto máte tieto veci, takže keď to chcem zmeniť naspäť, tak dám len toto. Dám ok, apply, ok a je to zase ako staré. Tak a to už bude všetko z tohto videa a uvidíme sa pri ďalšom.